Poďme sa rozprávať naozaj z nášho pohľadu na nesmierne dôležitú tému, pretože treba sa o takýchto veciach rozprávať, či už v médiách alebo v rodinách. Ideme si hovoriť o rovnosti a nerovnosti šanci pri vzdelávaní. Ja som veľmi rada, že môžem privítať pani Mirku Šrimpelovú. Pekný dobrý deň. Dobrý deň. Vítajte a hneď začnem s ostrá otázkami. Do akej miery ovplyvňuje vlastne postavenie rodiny, kde som sa narodila, to, ako sa mám kde si prepracovať a kam to môžem v živote dotiahnuť? No, možno viac ako o postavení rodiny by sme mohli hovoriť o zázemí, ktorá tá rodina vytvára pre svojich potomkov. A to sú vlastne tie veci, ktoré tí potomkovia, naši potomkovia vidia. To, čo robia naši rodičia, to, čo robia ich rodičia, to, čo robia naši starí rodičia, čím sa zaoberajú. Existuje veľmi veľa výskumov, ktoré boli robené. Táto téma je taká zvláštna, pretože na Slovensku nie je príliš pertraktovaná, alebo je pertraktovaná iba z jedného pohľadu. Ale touto tematikou rovnosti a nerovnosti šanci vo vzdelávaní sa venuje veľmi veľa pedagógov, už viac ako 50 rokov v západnej Európe. Áno, a v Spojených štátoch. A tie výskumy hovoria, prvý výskum, ktorý bol realizovaný v Nemecku vo Frankfurte v 60. rokoch, sledoval vlastne, aký vplyv má rodinné zázemie na vzdelanie toho potomka. A zistili, že viac ako 75% detí, ktorých rodičia majú vysokoškolské vzdelanie, oni sami to vysokoškolské vzdelanie majú. Uh-huh. Toto je veľmi dôležité. A je veľmi zaujímavé pozrieť sa na to, že to bolo v 60. rokoch. Ono sa stalo ešte jedna vec. Nemci zopakovali ten výskum v roku 2010, tiež v tom istom priestore vo Frankfurte s tými istými parametrami, pretože to bolo dôležité. Ale to posunuli o pár 10 ročí neskôr? Áno. Posunuli o pár 10 ročí neskôr, ale zistili, že ten výsledok je rovnaký. Uh-huh. To znamená, že ten vplyv toho rodinného zázemia, toho prostredia, v ktorom to dieťa vyrastá, je nesmierne, nesmierne dôležitý na to, čo to dieťa vlastne v budúcnosti bude robiť. Čo sa teda stalo? Lebo ja si myslím, že u nás fungovalo také, že ak bola rodina právnikov, tak najstarší syn alebo dcera sa stala právničkou. Ak bol otec lekár, tak ten najstarší syn alebo dcera alebo jedno z tých detí chcelo byť lekárom. Čo sa stalo, že to už v tých rodinách tak nie? Je to mnohokrát, nepokračujú vlastne tie deti v profesiách tých svojich rodičov? Ja myslím, že aj pokračujú. Aj pokračujú, že sa to deje, že áno? To vlastne to kultúrne prostredie, to zázemie je veľmi také formujúce tú, tú mladú vrstvu. Myslím si, že tamto funguje. Možno si spomenieme na to obdobie socializmu, lebo my sme ešte generácia, ktorá vyrástla v socializme. A tam tie sociálne rozdiely neboli až také veľké. My sme všetci mali tak rovnako. Mali sme, buď niekto mal Volgu a niekto mal Škodovku a všetci sme mali národný šport, že sme mali chalupu. Uh-huh. Takže tie sociálne rozdiely neboli veľké. Boli, lebo my sme nemali chalupu. Tak, to bol asi ten jediný rozdiel. A potom, či mal niekto Škodovku 110 alebo 105. Áno, ale do takýchto detailov sa nevracajme. Poďme pomáhať našej generácii alebo súčasnej generácii detí, pretože tak, ako sme naznačili, naozaj vplyv na naše vzdelanie má, naše sociálne zázemie, odkiaľ pochádza. A povedzme si, prehlbuje sa ten rozdiel? Áno, ono vlastne tým, ako tie nožnice sa roztvárajú v tej spoločnosti, tak sa prehlbuje, aj tie rozdiely sa prehlbujú. A preto je veľmi dôležité, aby tie deti, ktoré pochádzajú z rôznych sociálnych vrstiev, ja som ešte povedala na začiatku, že ten výskum, ktorý bol v 60. rokoch v Nemecku. Uh-huh. Hej? To je 20 rokov vlastne po druhej svetovej vojne, lebo oni tiež tých prvých 20 rokov tie nožnice nemali. Toto je vlastne to isté. Ona sa to tak roztvorilo a teraz to tak funguje. Takže teraz je vlastne dôležité, aby tie deti, ktoré pochádzajú z rôznych sociálnych vrstiev, z toho rôzneho kultúrneho zázemia, aby som rada povedala, aby dostali rovnaké šance, príležitosti na to, aby boli vzdelané, aby boli múdre. A podľa mňa veľmi veľkú úlohu, pretože doteraz sme rozprávali o rodine, veľmi veľkú a dôležitú úlohu hrá v tomto škola. Uh-huh. Keď hovoríte o škole, vrátim sa k tomu, čo ste aj spomínali, že všetci sme mali rovnako, ale nás ani nikoho nezaujímalo, že kto čo má. My sme tak nejak akože rástli spoločne a možno niekto mal krajšiu košuľu a druhý mal krajšie nohavice, ale teoreticky sme sa tým až tak veľmi nezaoberali. Prečo sa teraz tým stále tak zaoberáme, že niekto je slabší v tom, nemá toho toľko? Prečo stále ukazujeme alebo upriamujeme pozornosť možno veľakrát aj na tých, ktorí sú šikovnejší a majú toho viac ako tí, ktorí nie sú rovnako šikovní? No podľa mňa to súvisí práve s tými nožnicami a s tým roztvorením tých sociálnych rozdielov medzi jednotlivými kategóriami.
Takže to bude asi taká odpoveď na túto otázku. Uh-huh. A tá škola vlastne je priestor, to je taký priestor, kde my sme mali, v podstate sme boli všetci rovní. Všetci rovní, aj? Áno, presne. A tá škola by mala vzniknúť, mala by mať takýto priestor, kde by tie deti nemali pociťovať tie rozdiely jasne. Toho kultúrneho prostredia. To znamená, že ten priestor v škole musí byť veľmi bezpečný. Oni sa tam, tí deti, musia cítiť veľmi bezpečne, veľmi motivovane, ocenené. Uh-huh. A vtedy vlastne z nich vytiahneme aj tie veci, ktoré budú prospešné pre spoločnosť. Veď o tom hovoríme. Teraz je to výborné, uh-huh. že ste tak povedali, pretože poďme teraz práve do tohto obdobia a do tých škôl a povedzme si, ako sú naše školy na to pripravené. Sú uh-huh. naši pedagógovia na to nachystaní a chcú vôbec ešte využívať? Bohužiaľ, vieme, v akom stave je naše školstvo, ale sú ochotní pomáhať, vyrovnávať tieto nerovnosti a pomáhať tam tým, ako sme si sami povedali, slabším? A do akej miery je vždy dobre pomáhať tým slabším? Možno, že sú menej talentovaní, mm-hmm. ako tí, ktorí sú talentovaní, ale tým nepomáhame, mm-hmm. lebo upriamujeme pozornosť mm-hmm. na určitú skupinu. Tak keď sa vrátim k vašej prvej otázke, k škole, tak to je podľa mňa veľmi dôležité, pretože my nemusíme rozprávať o žiadnych nových koncepciách školských. My sa vytvárame novú koncepciu a novú diktatúru a nové štátne vzdelávacie programy. Ale myslím si, že bude veľmi dostačujúce, keď štát poskytne obrovský priestor na to, aby sa tie školy mohli vyvíjať smerom, ktorý oni budú chcieť. To znamená, že to bude pluralitné. A tým pádom sa aj tí učitelia budú cítiť bezpečne a dobre. Toto je taká veľmi dôležitá vec a je to vlastne súvisí to s takou profanovanou témou, ktorá sa u nás vždy pred voľbami deje, a to sa volá kvalita školy. Uh-huh. To sa rozpráva o kvalite školy uh-huh. a nikto poriadne nevie, čo znamená kvalita školy. Ona sa dá merať, strihať rôznymi testami, súvisí to s ekonomikou, alebo sa to pred voľbami ešte zneužíva. Ale kvalitná škola, to je vlastne jedna taká obrovská téma, o ktorej treba hovoriť. A my sme si vlastne vymysleli túto tému ako tému našej konferencie, uh-huh. ktorú organizujeme pre slovenských pedagógov. Pre slovenských, to som rada, že to hovoríte, lebo my sme v závere, ale ja sa ešte vrátim k tomu, čo ste povedali, že kvalita školy, lebo ja si myslím, že ešte aj tá predstava o tej kvalite školy je u rôznych ľudí rôzna. Uh-huh. Takže je optimálne, ak sa stretnete, uh-huh. rozprávate sa, myslím, uh-huh. že o 2 týždne budete mať uh-huh. stretnutie, kde pedagógov budete týmto spôsobom učiť alebo informovať alebo ukazovať možnosti? My sme si vlastne vymysleli takú konferenciu, robíme ju každý rok pre uh-huh. slovenských pedagógov a jedna z tých tém je kvalita školy. Druhá téma je rovnosť šancí vo vzdelávaní uh-huh. a na to, aby sme sa my vlastne sami dozvedeli o tejto téme, sme si pozvali rôznych speakerov z rôznych krajín. Prídu ľudia z Nemecka, prídu Švajčiari, to znamená, že máme ako keby ten západný background, ale máme aj ľudí z Nového Zélandu, máme aj Indov, ktorí prídu a budú nám rozprávať o tom, ako to vyzerá. To znamená, že my si nemyslíme, že máme meter na to, ako má vyzerať dobrá škola, alebo ako má byť riešená problematika nerovnosť šancí vo vzdelávaní, ale chceme sa učiť od iných, pretože my sme dobre, to už mali. Vymyslené. Jasné. Tak. Veľmi pekne vám ďakujeme a veľmi sa mi páči tá myšlienka, ktorú ste povedali, že to bude vlastne taký priestor. Naozaj, myslím, že sme sa už x-krát v živote poučili, že naozaj treba zobrať to, čo už niekde vymysleli a funguje, a iba to implantovať do nášho školstva napríklad. Ďakujem pekne, držím palce. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa všetko podarí a nech sú naši učitelia ešte múdrejší a sú aj tak láskaví. A my sa v tejto chvíli pozrieme na zaujímavú dokrutku, kde vám ponúkneme a pozrieme sa na to, ako je to s rôznymi grantami a podporami detí z rôznych vrstiev.